cirkus leto patrí deťom, zlaté trúbky tón. Čo sa začalo pred viac než 6 rokmi ako obyčajná dovolenka, je dnes neodmysliteľná súčasť jednej rodiny a krásny, láskavý projekt. Ľuboš Šimončič z Trnavy podporuje deti žijúce v oblasti Rušaga v Ugande. Tento kraj je jediné miesto na svete, kde žijú horské gorily, tak to bola naša hlavný cieľ cesty. A už ako sme tam boli, tak sme videli ten kontrast medzi tým, ako sa vláda stará o gorily a v akých podmienkach žijú deti, ktoré chodia bosé, nechcem povedať otrhané, ale skromne oblečené. Po návrate na Slovensko urobili s priateľmi zbierku detského oblečenia a obuvy. Dnes podporujú miestnu nadáciu a zabezpečujú chod školy. V škole momentálne študuje v základnej 150 žiakov. Je to internátna škola, kde niektoré deti sú aj ubytované. Tak zabezpečujeme okrem teda materiálnej pomoci aj modernizáciu školy. Stavajú sa nové budovy. Starajú sa, aby mali deti jedlo a učiteľom dorovnávajú platy. Aj preto patrí škola k najlepším v okrese Kisoro. Nadácia fungovala na miestnej úrovni už predtým. Ale zakladatelia a majiteľi, aby som povedal, nadácie sú miestni občania z miestnej komunity, ktorí tú nadáciu založili už v roku 2018 a posledné 3 roky nesie naše meno. V Trnave usporiadali benefičný koncert, aby sa o ich nadácii a podpore deťom dozvedelo čo najviac ľudí. Peknú myšlienku podporuje aj spevák a výtvarník Pavol Hamel, ktorý sa predstavil spolu s Jurajom Burianom a Petrom Prieložníkom. Musím začať tým, že je to veľmi milá myšlienka, dobrá akcia, taká nezvyčajná dosť svojím spôsobom. A oslovilo ma to, lebo ja som vlastne ako dva v jednom. Súčasťou benefície bola dražba obrazu. Olejomaľbu afrického vtáka z dielne Pavla Hamela s názvom Kam bežíš napokon vydražili za 2750 eur. Kam bežíš v tomto svete? A on je taký vydesený z toho celého sveta, že kam vlastne uteká, lebo či to má zmysel, sa ho chcem spýtať toho vtáka. Plánujú kompletnú rekonštrukciu starej školy. Chcú nahradiť hlinené a drevené múry tehlovými a majú ambíciu dostavať dvojposchodovú budovu s jedálňou, ubytovaním a administratívou. Pre deti v Ugande vyzbierali počas večera viac než 5000 eur. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.